Dobré ránko, takže máme tu tretí deň. Troška sa nám počasie pokazilo, ale je teplo. Vyzerá, že celý kemp je v takom kľude po včerajšej noci. No, dneska si ukážeme troška viac z toho kempu. No a dneska už bude menej toho pitia, lebo zajtra treba ešte odkrútiť cestu. 9 hodín je akurát. Dobre, no, menšia zmena plánu. Poďte. Tu ideme na pumpu. Lebo nám tu bliká rezerva. Takže ideme na Mikulov. No, tak si aspoň pozrieme tento pekný výhľad. No, takže tu máme Eurobike Fest. Nakreslený bezpečný odstup, čiže ty keď minieš prvú čiaru, ďalšie auto by malo byť za druhou čiarou. Príde mi to, ako keby si kamión medzi sebou nechával. Hej, že tu na to môžeme vidieť, aký je to veľký odstup. Tie medzery sú fakt, že obrovské, aj medzi tými kamiónmi. Konečne sa ide napiť aj motorka. Nielen furt pivo chľastať. No pekne to zvládla. Prišla tu, neviem koľko kilometrov urobila. Ešte čo to po festivale pobehala. Paráda. No. Zaslúži si, nie? Tú lepšiu. Uhuhu. Máme to doplna natankované. Troška si to ukážeme. To je taká tá hlavná časť, kde sú aj stánky, dajú sa tu rôzne veci pokúpiť. Tu nás sa dajú popozerať stroje, videl som aj, že niektoré požičiavajú. Tu je taká zadná časť pri tej malej lagúne. Ďalší kemp hneď vedľa, aj tam veľa ľudí chodí, tu je letné kino. Teraz si ukážeme tu okolo tých lagún, ako to vyzerá. Hlavne včera v piatok večer to tu, čo sa to tu dialo. A tak aspoň sobotu je to také kľudnejšie, no. Tu nás tie wakeboardy. Sme ako keby v polke a to ješko je zraky, koľko človek prejde. To tu proste nemá šancu za jeden rok všetko pozrieť, ani No a tu prichádzame ku koncu tej veľkej lagúny. Akože chodiť tu pešo je extrém. Však môžem ukázať, koľko som nabehal krokov. Ďalšia zmrzka, tu strašne veľa podnikov tu na poľavej strane je. Také langoše. No nedá sa to stihnúť za jeden rok, ani keby čo. Hej, tu plná tá lagúna. Koniec ani nejdem, hej, proste je tam plno stanov. Ukážem ešte tu. Tu sú výhliadkové plavby s neobmedzenou konzumáciou vína. Haha, týchto ste už videli v minulom videu. To je brutál. Hej, chlapci si urobili z vlečky posedenie. Ťahajú to za štvorkolkou a dobre. Easy vec. Tu sa čo si opravuje. No a tu nás zase strašne veľa
hej, miest. No je to strašne veľké, hej, že dali sme to len takto dookola. Aj! Jaj! Však už som vypil včera. A takéto hospodky tu, všade bary. Pivo okolo 60 kači. A neviem, 2,50 možno. A krásne je tu. Pozrieme sa ešte na pár podnikov. Občerstvenie, langoše, ja neviem, čo tam všetko majú, ty kokša. Okolo 100 kače, keď si tam vyskladáte, že nebudeš žrať suchý, lebo máš pred výplatou, tak okolo 100 kaček. Keby si zabudol doma šľapky, plavky, všetko tu je, aj pre deti. Ľudí je tu hodne a to sme len na kraji, hej, to nie sme v tej hlavnej časti. Keby si náhodou za ten rok jeden stihol všetko tu pozrieť v parku. Jedna osoba má zadarmo, jedna platí, keď si na EBF-ku. A neviem, ako by si to za rok všetko stihol. No a tu je niekoľko takých spotov na vecka sprchy. Čisté, nové. Tu je ešte dokonca aj kuchynka, hej, že máš tam ľad 24 hodín. Čiže keby si pil niečo s ľadom, tak si môžeš stále dať. Pri stane mám rovno takýto barik, parádny. Kávička hneď ráno, musí byť a pivko. Grillované kurča. To je krása proste. Tento wakeboard. Strašne veľká trať. Neviem, teraz ich vidím asi 8. Rampy, všetko možné, obrovské je to. A zase takéto rybie oko je tu. Všade dookola mraky, ale tu na proste počasie zaplatené. Presne ako minulý rok. Teda takto s cenami na ten wakeboard. No a to na takéto posedeníčko. Cez takúto program, pozrieme aký je. 12,59. Beseda je tu. Dostanete jednu knihu za cenu 2, je to speciální Eurobike akce.
Spravíme si ešte také malé zhrnutie. No bol to zaujímavý víkend, strašne rýchlo to ubehlo. Úplná pecka. Počasie super, festival super. Ako je to ďaleko, ale oplatí sa. No neskutočné. A stále bolo čo robiť. Kamilovci už tu nie sú. Už vyručili do trase. No krása ľudia, akože fakt, že som si to užil neskutočne. Víte, že tu zoberú si vlečku, na to majú motorku. Bolo tu strašne toho veľa, len že to sa nedá stihnúť. To si človek povie, že bude tam, potom si sadne, dá si pivko, druhé, tretie, potom to už nepočíta. Samozrejme tento rok som chcel, že už konečne si dám to víno. No zás som nemal už kapacitu na víno. Lúčime sa, pasohlavky, ahojte. Fakt pecka, počasie vybavené.